5 vecí, v ktorých sú ženy lepšie ako muži, je fascinujúcich a často prehliadaných. Prvá vec, ktorou sa ženy vyznačujú, je ich schopnosť komunikácie a empatie, čo je v dnešnej dobe kľúčové. Druhá vec, v ktorej ženy excelujú, je ich talent v oblasti tímovej spolupráce a budovania vzťahov. Tretím aspektom je ich schopnosť multitaskingu, ktorá im umožňuje efektívne zvládať viacero úloh naraz. Štvrtou vlastnosťou, v ktorej ženy prekonávajú mužov, je ich inovatívnosť a schopnosť myslieť mimo zavedené normy. Piata vec, ktorou sa ženy vynikajúco vyznačujú, je ich odolnosť a schopnosť prispôsobiť sa zmenám. Ženy sú často skvelé v podpore a povzbudzovaní iných, čo dokazuje ich sila a kolegialita. Odolnosť, ktorou sa vyznačujú, im umožňuje čeliť výzvam s neochvejnou vôľou a odhodlaním. Ich efektívnosť pri vyjednávaní a dosahovaní výsledkov sú ďalším dôkazom ich prevahy. Taktiež majú talent na vzdelávanie a inšpirovanie ďalších, čo prispieva k rozvoju budúcich generácií.